Takže čaute ľudia, moje meno je Dolken a ja vás vítam u ďalšej epizódy, prvej epizódy z série tutoriálov. Tutoriály budú, neviem koľkokrát deň, ale to je jedno. Dobre, zapneme si Minecraft a toto je tutoriál, že ako urobiť LAN server. Takže natáčam to 24.11. Práve tuto renderujem video, ktoré zajtra vyjde, pre vás je to dnes. Dnes nejak o 19. už by mohlo byť na YouTube. Tak zapne sa na Minecraft. A zapni sa. Neznašam, keď sa Minecraft tak dlho zapína. Dobre, play, ja mám keby niečo snapshot, kúknem, či nie je najnovšie, zatiaľ niečo nové. Nie. Dobre, dáme toto. Zapnem si Minecraft, prepáčte, že to nemám už pripravené, tak ale chcel som všetko od začiatku tak. A keby niečo, tak budeme potrebovať Minecraft a hamači. Keby niečo. Dobre, takže ja som dám single player. Dám si, čo ja viem, create new world, alebo nemusím. Dám, čo ja viem, tutoriály, napríklad toto. Dobre. A keď chcem, aby sa mi tu nejaký kámoš, alebo počkajte. Keď chcem, aby sa mi tu nejaký kámoš, alebo niekto pripojil, tak musíte si zapnúť hamači najprv, ale ja to najprv si urobím takto, kde si ešte raz zapnem Minecraft. Počkaj. Tak treba urobiť, že zapnete si hamači a musíte si takto urobiť vlastnú miestnosť. Ja to mám takto, že livestream aj tu bude. Ale keď ideme na nejaký server alebo tak, ja si zapnem. Kto to nemá vytvorené, tak dá, že network, create, a tuto napíše, že čo ja viem, Minecraft 0003, a ešte 03, heslo začujem 123 a tak kráte. Dobre, sa to vytvorilo a ten, kto sa chce prihlásiť, tak dá network join, ale prihlásiť sa môžu len tí, ako čo sa chcú pripájať na ten server a dá si, že Minecraft 0003 a heslo 123. Ale mne to teraz nepôjde, lebo ako nedá sa sám sebe pripojiť, lebo ja už som. Takže ja si to vymažem. Delete. Yes. Tak akože ste prihlásení a teraz vy musíte dať SC, otvoriť pre LAN. A tuto si dáte, či chcete Survival, Creative alebo Adventure. Tu si povolíte alebo nepovolíte cheaty. A tak dáte Start LAN World. Teraz tuto sa vám napíše taká koncovka. Ja to tak volám. To je server port. Cez to sa váš kamarát pripojí. Takže toto je akože kamarát. Dá multiplayer. A toto on akože nemá. Ježiš, čo viem ja to. Nedá sa to vytvoriť, to je jedno. Ja dám, že pridať server, dám si čo ja viem, že bla. Inak doporučujem dať, že toto, hneď prihlásenie, toto si vymažete, vy tam akože nič nemáte. A tuto si napíšete, čo máte na hamači. Toto, každý má inú, tak ten, čo sa chce pripojiť, tak musí napísať toto. Tú IP adresu toho zakladateľa serveru. To by mal túto mať, akože zakladateľ tam je také, tak to len skopírujte, IPv4 sa to volá. Takže prilepíte to, tak, dáte toto, dvojbodka a napíšte ten level port, či čo to je, local port. 55391, ale mne to nepôjde. Mne to nepôjde, lebo toto meno už tu hrá. Lebo nemôžu byť dve mená na tom istom serveri. Dobre, milí diváci, ak sa vám tento prvý dnešný sexy tutoriál páčil, nezabudnite ma odceniť lajkom a ak sa vám nepáčil, tak do komentára môžete napísať, že prečo sa vám nepáčil a tak. Takže ja sa budem tešiť pri ďalšom tutoriáli. A tak, takže sa majte. Tschüss.